ak sa neprizná napríklad Kučerka, hodíme ho o zem, prídu tam helikoptery a ešte aj deti mu to môže zabiť. A vtedy on sa tak aj vyjadril, že vtedy zostal nemo muž a sám má malé deti a že oznámil to nadriadenému. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Len pred pár dňami padol prelomový rozsudok špecializovaného trestného súdu v prípade jedného z hlavných aktérov vojny v bezpečnostných zložkách, šéfa operatívcov NAKA Jána Kalavského. Sudca Miroslav Mazvuch uveril v procese s Jánom Kalavským výpovedí svedka Petra Petrova, ktorý usvedčoval ex-policajta z prijatia darov, mobilu, plastových okien a ojazdeného auta, aj keď Kalavský tvrdil, že išlo o dary, ktoré chcel splácať, Petrovovi žiadne peniaze nedal. Petrovové slová doplnil listi inými dôkazmi. Jeho výpoveď úplne do detailov zapadá do dôkazov, povedal sudca Mazuch. Petrovi Petrovovi mal okrem iného vyzradiť informácie o pripravovaných vyšetrovacích alebo operatívnych úkonoch voči nemu i skupine Takáčovcov. Informácie o pripravovaných akciách očiste či udáš mal podľa obžaloby poskytnúť Ján Kalavský aj ďalším neoprávneným osobám. My si teraz ešte pozrieme video, kto je Ján Kalavský a ako na začiatku reagoval na rôzne obvinenia. Tak čo hovoríte na obvinenie? Vy našali ste informácie pánovi Petrovi Košťovi? A z akého dôvodu ste ho navštevovali doma? Vy ste kamaráti, bolo sa poznáte, ste operatívec, takže... Bol to váš informátor, pán Kalavský? Informovali ste o tom, že má byť na ňo realizácia? Že má byť zadržaný? Neviem, čo budete teraz robiť, keď odídete zo zboru. Váš pani advokát to povedal, že odchádzate teda. Áno, odchádzam. Zamyslíte sa niekde možno v nejakých iných bezpečnostných zložkách? Neviem, čo budem. Zrazu si nájdem. Nie som hlúpy. Ako si vysvetľujete to obvinenie? Je to komplot, alebo sa aj... Úplný komplot. Úplný. Nebudem sa k tomu vyjadrovať, nie naozaj. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. A k tomu pánovi Petrovi Košťovi, teda ako to je? Prečo ste sa navštevovali? Viete, či k tomu tiež sa vám nebudem vyjadrovať, naozaj. Tak ale predsa len, ten pán je dnes obvinený. Či ste teda... Ja nemôžem za to zodpovedať za to, kto je obvinený. No áno, ale stretávali ste sa teda s ním, že či ste mu vyniesli nejaké informácie? V živote som niekde našiel informácie. Ja som bol policajt, aj som ešte, bol mal 20 rokov. Celú dobu som pracoval podľa zásad policajtov. Nikdy v živote som nič nevyniesol. Za to hovoria moje výsledky. Keby ste mali vytlačený môj personálny spis, tak by ste videli, koľkokrát som bol potrestaný, odmenený a za aké akcie. Len odmenený. Som bol prototyp vzoru policajta, aký má byť. Neviem, čo toto sa deje. Vy si to neviete vysvetliť. Nie, neviem, naozaj neviem. Vás nezrazilo auto. To bol Ján Kalavský, krátko potom, ako ho prvýkrát zadržali. No a ja už v štúdiu vítam advokátku Jána Kalavského, pani Evu Mišíkovú. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Rozsudok pána Mazúcha, sudcu špecializovaného trestného súdu v prípade Jána Kalavského, ktorého mali pred chvíľkou možnosť diváci vidieť, je 7 rokov väzenia a peňažný trest 5 000 eur za to, že vynášal informácie za peniaze, respektíve za dary, ktoré dostával od Petra Petrova. Čo vy hovoríte na tento rozsudok a na tie dôkazy, ktoré ho na prvom stupni usvedčili? V prvom rade musím povedať, že tú obžalobu samotnú považujem za nedôvodnú. Bola podaná na základe závažných procesných pochybení, ktoré som veľmi podrobne rozobrala už pri preštudovaní spisu a neskôr aj ako v stanovisku k obžalobe a predniesla som ich aj v záverečnej reči.
v prvom rade treba povedať, že celý tento problém vznikol v podstate z toho, že príslušníci protizločineckej NAKA s najväčšou pravdepodobnosťou predpokladali na základe nejakých informácií, že teda dochádza k úniku a sami mali dospieť k záveru, že touto osobou je Ján Kálavský. A od samého začiatku ho považovali za osobu, ktorá sa sama ohlásila na inšpekcii ministra vnútra, aby oznámila tieto praktiky, pričom vychádzali z toho, že mal záujem na tom, aby prekryl vlastné prešlapy. Toto je absolútne nepravdivá skutočnosť, a to predovšetkým z toho dôvodu, že Kálavský, ktorý bol vo funkcii vedúceho operatívneho oddelenia, disponoval informáciami, ako ich vyšetrovatelia, časť tých vyšetrovateľov protizločineckej navádza na to, ako majú spolupracovať a vplývať na svedkov. K tomu sa asi dostaneme postupne, ano. Len musíme teda ľuďom vysvetliť, že je tu nejaký rozsudok. A jaká je tá dôkazná situácia? Respektíve, tam pán Peter Petrov, svedok, doniesol dôkazy. Áno. Najprv treba povedať jednu vec. Lebo táto trestná vec je natoľko štrukturovaná, že nedá sa to dvomi, tromi vetami vysvetliť. Ale treba povedať aj určité okolnosti, ktoré spochybňujú už od samého začiatku svedka Petra Petrova. V prvom rade, keď bol vypočutý ešte po prvom obvinení Kálavského, z čoho sme videli aj záznam, tak v tom výsluchu, pri ktorom bol prvýkrát vypočutý, sa ani náhodou nezmieňoval o tom, že on mal poskytovať nejaké benefity môjmu klientovi a nič konkrétne. O tomto sa ani nezmienil. O tomto začal prvýkrát vypovedať až v septembri, po tom, čo on sám z vlastnej iniciatívy podal na úrad špeciálnej prokuratúry, podľa môjho názoru nie sám od seba, ale ako páchateľ závažnej trestnej činnosti, dlhodobej, si bol vedomý, a už aj v tom čase na ňo podané obžaloby, si bol vedomý trestu, ktorý mu hrozí. Oprávnene kladiem otázku, prečo v máji toho roku 2021 o skutku, ktorý je v obžalobe uvedený, to sa týka toho, že od telefón ide oprava plastové okna, oprava auta a ešte nejaké. A ešte nejaké financie ja na kúpu auta. Ja si logicky kladiem otázku, ak niekto chce byť spolupracujúcim obvineným, prečo od samého začiatku až s odstupom 5 mesiacov, to znamená, že tú pamäť mal mať možno lepšiu v tom máji, ako ju mal v septembri, keby sme to už tak... Až o pol roka s touto alternatívou podania trestného oznámenia na Kálavského po tom, čo bolo zrušené uznesenie. Dôvody môžu byť rôzne, on vypovedá v rozsiahlej ekonomickej trestnej činnosti. Pán redaktor, obhajoba môjho klienta spočíva v tom, nedá sa to pre z časových dôvodov všetko tu vysvetliť. Treba ovšem povedať, a nie je to žiadna tajnosť, že on bol informátorom. Peter Petrov bol informátorom Jána Kálavského. A on mu donášal informácie a nakoniec všetci z protizločineckej jednotky Národnej kriminálnej agentúry toto potvrdili, že nosil dobré informácie. Áno. Takže táto celá trestná vec sa skladá z reťaze jemných častí dokazovania, ktoré jednoducho dávajú potom nejaký výsledok z toho. Tak chcem povedať, že k tomu poskytovaniu
týchto benefitov. On sa, môj klient, vyjadril veľmi podrobne. Pri jednom z telefonátov svedka Jakubka mu vypadol telefon, rozčuloval sa, že prečo ho vyrušuje a mali nejak veľa práce. A Jakubek mu povedal, že on mu ten telefon kúpi. Keďže Jakubek bol vo veľmi úzkom vzťahu s Petrom Petrovom, to nakoniec vyplýva z obsahu jeho výpovede, kde bol vypočutý na hlavnom pojednávaní. Áno. On skutočne potvrdil, že za ten telefón, lebo nemal faktúru, lebo ju kupoval Peter Petrov, a to z toho dôvodu vedem, kupoval telefóny aj pre iné zložky polície. S tým môžem samozrejme, že Peter Petrov nakupoval. Každopádne pán Kalavský bol policajt, ktorý mal svojho informátora. A moja otázka ako bežného človeka je, že dostal od Petra Petrova Samsung S10 a bol za to vďačný, že mu ten telefón nejakým spôsobom dal. Toto nie je pravdou. To neviem, čo povedal mi, že ho mrzí, že som si svoj telefón rozbil. Jakubek. Áno, to povedal Jakubek. Výpoveď Kalavského, aby som mal telefón. Taktiež mi... ja som bol rád, pán redaktor, môžem mať telefón. Ale toto je komunikácia medzi Kalavským a Jakubkom a nie medzi medzi Petrovom. Nie, len výpoveď. Teda to bola výpoveď priama. Ale v tom ja nevidím nič. Jasné, že... On si sa považoval za toho, kto spôsobil, že mu vypadol ten telefón, tak on oslovil Jakubek, Kalavský. Dobre. Jakubek potvrdil, že mu hneď vtedy dal 500 eur a povedal, že čo bude treba, to on doplatí. Tak ako Kalavský mu dal 500 eur, to nebolo, že Jakubek dal. Toto rešpektujem. Potom, ale tam bola teda tá ďalšia vec, a to bolo, že taktiež pri rekonštrukcii chaty v Žarnovici na Hrabičove som ho poprosil, nakoľko má stavebnú firmu, či mi vie pomôcť s nákupom nových okien, ktoré som chcel vymeniť. Povedal mi, že pomôže, že kúpime okna aj bez DPA. Vybral som si firmu z Novej Bane, ktorá mi vymenila 3 plastové okna, kde tieto Petrov uhradil. A pýtam sa ako bežný človek, že... Policajt, ktorý je šéfom operatívy, má svojho informátora, žiada ho napríklad o takúto službu? Aby sme povedali pravdu, medzi informátormi polície musí byť nadviazaný určitý vzťah. Uh-huh. Takže hodnoti to z tohoto pohľadu nedokončenej argumentácie, a to z toho dôvodu, že on mu povedal, že faktúru mi hneď pošli, zvyšok doplatím. Áno. On to naschvál neurobil. Podľa informácií, teda, ktoré mám, tak pán Kalavský mal byť v kopii komunikácie e-mailovej medzi spoločnosťou, ktorá okna dodávala, a Petrom Petrovom. A mal byť v tej komunikácii a mal vidieť túto faktúru. Tá mala byť koniec koncom aj doložená. To nezodpovedá vykonanému dokazovaniu. Tá faktúra nemala čo robiť u Kalavského, pretože tá faktúra musela byť zaslaná objednávateľom, ktorým bol Petrov. Áno, a bol Petrov v kopii. Ju nepreposlal. O tom dôkaz nie je v tomto konaní. Peter ju potom, Petrov predložil až neskôr, ale to vôbec nie je preukázané, že on túto faktúru zaslal Jánovi Kalavskému. Toto nie je pravdou. Dobre. Potom tam bol nákup nejakého stromčeka, hej, kúpil mi ešte stromček na chalupu Borovicu, toto som poprosil, lebo mám nejaké záhradkársko pri Vajnoroch, ten stromček mohol stať 50-60 eur, potom tam bol nejaký Range Rover. To ale nie je predmetom skutku, tie stromčeky. Áno, ale akože ja skôr snažím pochopiť ten vzťah policajta, ktorý teda vysoko postavený funkcionár, má informátora a ako keby aj požiada o službu, nechá si stromček kúpiť, nechá si... Ako toto funguje? Je to štandardné? Viete čo? Ja neviem presne povedať, pretože prokurátor pracoval inou metodou s takzvanými do úvahy prichádzajúcimi spolupracujúcimi obvinenými, ale ja... Viete, už len samotný fakt, že robíte s takýmito citlivými informáciami, musíte nadviazať nejaký taký vzťah, ktorý nedá sa povedať, že bol kamarátsky, a potom aj z výpovede Jakubka on
ho presne opísal, že on tak sám akoby od seba, tento Petrov toto robil vo vzťahu k viacerým osobám. Chápem. Ale on, tu je dôležitý moment, že môj klient to nebral ako úplatok a naozaj v obhajobe je jednoznačne uvedené, že ho niekoľkokrát urgoval, aby mu tú faktúru. Nakoniec za to auto, ktoré bolo absolútnym vrakom. V hodnote 9000 eur? V hodnote 9000 eur, to bol absolútny vrak. Absolútny. A ten bol vrátený, späť a Kalavský mu tých 5000 eur vrátil. 5000 eur vrátil. On za to nemohol, čo bolo okolo toho, že to bolo predražené a že to bol totálny vrak. Toľko, čo to vozidlo malo hodnotu, tomu dal. Tento Rozumiem. Skutok bol aj vypustený. Potom bolo jedno BMWčko, myslím, servisované. Tiež tam boli nejaké peniaze? Ne, to bolo ne, to bolo len jedno auto. A servis tam ešte bol ďalšieho auta. Lebo to sa akože snažilo opravovať, ale potom mu aj v servise povedali. Takže ja len... No, bolo tam, že taktiež mi pomohol, keď som potreboval vymeniť rozvody na Audi. Ja som mu dal vín a on mi kúpil rozvody, priniesol mi ich na ulicu PPZ, kde som ich preložil a tak ďalej. Nevidím ja to, pán redaktor, no. Nepovažujem to ja za úplatok v tomto slova zmysle, vzhľadom na existujúcu komunikáciu informátora a že nehovorím, že to schvaľujem. No áno, ale, že či to je v poriadku? Ale ja vám to neviem povedať. Ja som v koži operatívca nikdy nebola. Viem len, že tak, ako keď boli zločinecké skupiny závažné a bolo možné objasňovať túto trestnú činnosť len prienikom k niektorému z členov organizovanej skupiny, lebo to bolo hermeticky uzavreté, tak tam museli byť nejaké štandardnejšie spôsoby komunikácie medzi tým, kto spolupracoval s tej organizované alebo zločineckej skupiny na to, aby sa vytvorila medzi tým informátorom a medzi tým príslušníkom operatívy nejaká dôvera a nejaký spôsob. Ano, čiže, že či tam ale nie je prekročená nejaká tá hranica toho, že či je v poriadku, aby policajt ja prijal... Ja si myslím, že za tohto stavu, keby to bolo disciplinárne konanie mňa, keby to bolo disciplinárne previnenie. Ja nevnímam a poviem to úplne otvorene za pri podrobnom rozbore tých jednotlivých dielčích skutkov, ktoré sú kvalifikované ako úplatkárstvo, keby sme to podrobne tu v tých jednotlivých dielčích skutkoch kvázi podplácania rozobrali, tak ja som toho názoru, že by každý súdny človek dospel k tomu, že toto nie je forma klasického úplatku, pretože jednak plnil, jednak mal ochotu. A potom zaujímavá bola výpoveď Jakubeka, že on sa vôbec čuduje, že niekto tomu Petrovovi verí, lebo on toto robil naprieč, akože ponúkal nejaké zvýhodnené služby. Ano. Ale či zvýhodnená služba v tom pravom slova zmysle, ak on vyplatil napríklad tú sumu a to, že vyplatil tú sumu a to, že mu povedal pošlite mi, prečo keď v jednej veci bol ochotný tú úhradu urobiť, by nebol ochotný uhradiť zvyšok do toho mobilu. On skutočne to robil zištne aj ten Petrov, že nedal to. Veď on sa netají tým, že žil z ulice že toto bola jeho spôsob fungovania. Také fungovania, ale, aj bol. Áno, áno, a to je v poriadku z jeho strany. Však on sa tým, pozrite, on sa tým netají. Otázkou je, čo sa chcem spýtať, že ak by on teda nemal žiadnu protislužbu napríklad od Kalavského a Kalavský by bol len prijímateľ informácií a Petrov by z toho nemal vôbec nič. Či by mal Petrov motiváciu mu tie peniaze otázka, dávať? Otázka nestojí takto. Povedzte. A to z toho dôvodu, že pokiaľ ide o Petrova, potreboval veľkú ochranu. To nie je človek, ktorý má nejaký jeden skutok. Opakujem,
je to človek, ktorý dlhodobo veľmi sofistikovane páchal ekonomickú trestnú činnosť a potreboval priazeň všetkých tých, ktorí by mohli, alebo už aj mali vedomosť o jeho trestnej činnosti. Čiže to tvrdenie, že on to robil preto, lebo dostával od neho informácie, je z danej veci absolútne nepravdepodobné. On nosil informácie a k tomu si dovolím citovať. Preto sa pýtam, že či tam bola motivácia zo strany Petrova mu tie peniaze dávať. Či teda dostával tú ochranu, o ktorej hovoríte, alebo dostával, že čo za tie peniaze, ktoré do ňoho investoval? Veď prosím vás pekne, on je dodnes na slobode a však k tomu sa ešte dostaneme. Ano. Pozrite sa. Dovolím si vycitovať z opisu skutku uznesenia UIS vo veci, kde bol vypočutý svedok Čaba Demeter a pohovorí. Na tieto nepravdivé tvrdenia ma naviedol Peter Petrov, ktorý vypovedá ako svedok proti Jánovi Kajavskému v tomto trestnom konaní, pričom chcem zdôrazniť, že orgány činné v trestnom konaní ho považujú za kľúčového svedka proti menovanému obvinenému. Čiže tu sa dostávame k otázke, kto je Peter Petrov. Už som naznačila, že ide o delikventa veľmi závažnej trestnej činnosti. Ekonomickej kriminality. A okrem toho vypovedá iná osoba, že ho naviedol Peter Petrov, ja tu, sa pýtam, ako je možné. Tu ešte to nie je odsúdené, je tam nie je nič. To nevadí, ale Peter táto výpoveď, je. A prosím vás pekne, tvrdenie Petra Petrova. Preto opakujem, že tá vec je natoľko štrukturovaná, že aby verejnosť vedela z toho urobiť si nejaký ucelený obraz, že to, čo ja tvrdím, nie je v záujme môjho klienta nerešpektujúc dôkazy, ktoré sú v tej veci vykonané. Ja sa len vyjadrujem. Ide mi o to, že či dokáže teda verejnosť pochopiť, že policajt prijímal od svojho informátora kriminálne závadovej osoby dary a že to príjme verejnosť, ako že to je v poriadku. Toto... Bude to hodnotenie súdu, či v takej podobe, v akej je toto dokazovanie, aj v kontexte obhajoby môjho klienta, ako ho súd vyhodnotí. Takže, to sa na prvom stupni stalo. Áno. Hej. Ja k osobe Petra Petrova ešte musím povedať, že o tom, že on živo vypovedal aj v konaní proti Kálavskému, svedčí aj jeho odpoveď na otázku prokurátora, či Rastislav Jakúbek bol prítomný pri tom, ako mu obžalovaný Ján Kálavský odovzdával informácie osobne. A to bola otázka na svedka, ktorý bol veľmi blízkym a dokonca nazýva sa priateľom Petra Petrova. A Rastislav Jakúbek na hlavnom pojednávaní 10. maja 2023 výslovne uviedol, že sa stretával s Petrom Petrovom, dlho sa poznali, sú dokonca v priateľskom vzťahu a bol na viacerých stretnutiach, kde bol aj Kálavský a Petrov, ale nepočul, že by Kálavský rozprával o služobných záležitostiach. Súčasne dodal, že raz chcel Peter Petrov od neho, aby od Kálavského zistil, či vie niečo o policajnej akcii Tiger. Ale Kálavský ani jemu, ani Petrovovi nič nepovedal. Ja tieto veci považujem za potrebné preto povedať, že celá toto obvinenie stojí na výpovedi Petra Petrova, ktorého obhajoba považuje za ale absolútne nevieryhodného. A to z takýchto detailov, ktoré vyplývajú. On sám na pojednávaní tvrdil, že pri tých stretnutiach bol Rastislav Jakúbek. Rastislav Jakúbek v tomto istom konaní vypovedal toto, čo som teraz doslovne prečítala. To isté. Výpoveď
výpoveď Petra Petrova úplne ignoruje to, čo povedal aj obsah výpovede Tomáša Maďara, ktorý bol vypočutý 4.4., ktorý uviedol, že nikdy svedkom nebol toho, že by Jan Kalavský mal informácie z prostredia policajného zboru odovzdávať neoprávneným osobám. A tu chcem povedať len toľko, že aj môj klient sa k tomuto ešte vyjadril, že dokonca bol to Peter Petrov za prítomnosti doktora Miroslava Čipára, lebo on tvrdil, že aj oni počuli, že Kalavský mu odovzdáva, teda Miroslav Čipár mal, Čipár mal mu poskytovať mal poskytovať Petrovi, Petrovovi nejaké informácie. Aj ano. Tento Petrov toto, čo uviedol, tak vyvracia dokonca môj klient v tom slova zmysle, že hovorí, že práve naopak, oni dvaja boli tí prítomní, keď sa ho snažili skorumpovať mobilom, PlayStation hrou, presina a podobne. A nakoniec Kalavský veľmi dobre vedel, kto je Peter Petrov, akú trestnú činnosť. Okay. A v kontexte tohoto ja som dospela k záveru, že toto nie je korupcia v tom slova zmysle, lebo ja ti odovzdám takúto sumu informácií, alebo pravidelnú. Áno. A ty mi za to dáš toto a toto. Toľko by som povedala k tomu. Takže v zásade vy hodnotíte to, že síce nejaké dary prijal, ale nebola to korupcia. Nebol to dar. Čo to bolo? On to ani nechcel ako dar. On vysvetlil, že aby to mal bez DPH-čky. Aby to mal pre DPH-čky, lebo on ako súkromný policajta. Áno, ale no. Nebuďme pápežskejší od pápeža. Jasné. Ja to neschvaľujem, ale že niektoré tie kroky neboli OK. Ja myslím, že Kalavský nie je jediný v tomto štáte, áno, ktorý to tak robí. Nevynášal teda, lebo čo je meritom veci, je vlastne to, že mal vyniesť za tieto dary, alebo za tieto veci, informácie o akcii Tiger, Rajecký, Judáš a Očistec. Hej? Plus, minus. A ešte tam boli, nebolo tam niečo, že vynášal možno, alebo hovorili napríklad o Mikulcovi a o tom, jak sa má vrátiť a nemá vrátiť. Áno, toto ale nebolo predmetom konania z hľadiska vykonaného dokazovania. K tomu, že mal vynášať informácie, boli, prosím vás, vypočutí príslušníci protizločineckej vyšetrovateľa pán Čurila, pán Magula, Peter Petrov, ten vypovedal o tom, že on mal vynášať informácie. Títo, ktorí to mali potvrdiť, vysvetľujú, že on disponoval informáciami o tom, nie v celom rozsahu v tých jednotlivých a pripravovaných akciách, ale že disponovali informáciami. Na moju otázku. Uveďte fakty o tom, kedy, kde, komu mal vyzradiť pripravovanú akciu, kedy, kde, komu, alebo aspoň komu, aby sa to dalo overiť. Lebo toto vyplýva len z toho, že vy ste sa o tom domnievali, lebo nejaký Beňa to tam zase spomenul a zmotal s Petrom Košťom. No, takže títo svedkovia potvrdili výlučne to, že mali podozrenie, že to je on. To už nedopovedali, že odkiaľ, ale z kontextu iných trestných vecí vyplýva, že kto odkiaľ oni takéto zdroje mali, tiež všetko zo spolupracujúcich obvinených, a ktorým hrozili vysoké tresty, k tomu sa ešte vyjadrím. A to vám chcem povedať, títo svedkovia ani jeden nevedeli povedať. Jeden jediný relevantný dôkaz, jeden jediný fakt, ktorý by bol dôkazne preukázaný
tak v prípravnom konaní, ako aj na hlavnom pojednávaní, že on tieto informácie vyzrádzal. Nekomunikoval s ním o nejakých policajných akciách, pripravovanom zadržaní a tak ďalej, lebo sám nie, pán naopak. Kalavský nie, v jednej výpovedi, môžem povedať, no. Vypovedal o zásahu proti Mikulcovi, ktorý mal byť zadržaný na hraniciach. A tam to bolo tak, že on, teda pán Kalavský, to opísal ako Ďurka alebo Čurila neverbálne pokývali na znak nesúhlasu, že nemá ísť naspäť. Nech ho Petrov zastaví, pričom v tejto miestnosti sme boli všetci zo skupiny Apači. Čo som vyšiel, spomínal a všetci toho počuli. Nerozumel som, prečo ho máme zastaviť, ale hneď následne na to som Petrovovi povedal, nech to zabezpečí tak, aby sa Mikulec nevrátil, lebo ho zastavíme na hraniciach a zoberieme ho. Petrov povedal, že im to hneď ide odkázať. Toto no ale výpovedka. Komu? No, povedz si mi, komu konkrétne, veď Petrov spolupracoval nielen s Kalavským. No, Kalavský že volal Petrovovi o tom, že hneď ho zoberieme Mikulca. Hej? Kto volal? Veď tu je, hneď vám to povie. Nerozumel som, prečo sme ale ho mali zastaviť. Ale kto hovorí, že kto je to ten, čo nerozumel? Kalavský opisuje sám svoju činnosť. No, nerozumel kde? Som kde? Prečo. Kde? V ktorej veci? To je vo výpovedi na úrade inšpekčnej služby. Že ja touto informáciou nedisponujem, neviem. Lebo sa sám vypovedal, že mu okamžite teda volal Petrovovi po dohode s Ďurkom a Čurilom, že mu volal okamžite, aby odkázal Mikulcovi, nech ho zastaví na hraniciach, alebo že ho zoberiu hneď na hraniciach. Hej, že nech ho pred tými hranicami zastaví. Tu je priama výpoveď pána Kalavského. Takže on nejakým spôsobom... Ja nedisponujem touto... Že nejakým spôsobom komunikoval o pripravovanej akcii. Otázka je, že do akej miery on predpokladal, že Petrov potom urobi niečo iné a on no, odíde do Čech no, a neprijde. Nerozumel som, prečo sme ho mali zastaviť. Však mal dojsť na hranice a nechať sa tu zavrieť. Že nerozumel som, prečo sme ho mali zastaviť. Ale hneď následne na to som Petrovovi povedal, nech to zabezpečí tak, aby sa Mikulec nevrátil. Zrejme to bolo v záujme toho, aby toto ja neviem, ja tú zápisnicu nemám. Lebo ho zastavíme na hraniciach a zoberieme ho. Ja sa k tomuto vyjadriť neviem, ja túto zápisnicu nemám, ja neviem, v akom kontexte to bolo. Že teda asi o niečom sa zvykli bavievať niekedy, ale tak preto sa pýtam, že ako to mohlo byť. To znamená, že ak sa vrátime k tomu vynášaniu informácií o pripravovaných akciách, trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa predpokladá to, aby a v danom prípade s vyzradením neoprávneným osobám nejakej informácie, predpokladá v prvom rade vykonanie dôkazu o tom, že disponoval. To je tak ako v matematike. To znamená, že tento fakt musí existovať. No ale na trestnú zodpovednosť a na preukázanie toho, že to on vyniesol, tak treba povedať jednu vec, že v tomto smere nie je žiadny dôkaz. Ak som sa na to pýtala, ako som to už povedala, povedzte, to je ich domnienka. A ja v tom vidím aj určitú pomstu za to, že vypovedal proti nekalým praktikám pred vyšetrovateľkou Santusovou, ale nie z vlastnej vôle, prišli pre ňo príslušníci polície, pretože on to oznamoval len svojmu priamému nadriadenému, keď už nemohol zniesť ten tlak, ktorý bol na ňo a tých operatívnych pracovníkov vyvíjaný v tom smere, že ak sa neprizná, napríklad Kučerka, hodíme ho o zem, prídu tam helikoptery a ešte aj deti mu to môže zabiť. A vtedy on sa tak aj vyjadril, že vtedy zostal v nemom muža, sa sám má malé deti a že oznámil to nadriadenému, lebo vedel, že toto je niečo absolútne neakceptovateľné. Takže ja len... Nešlo o to, že sám teda prehovoril o tom, že volal Petrovovi, aby toho Mikulca zastavil. Nemám to, neviem sa k tomu vyjadriť. Tú zápisnicu by som musela mať a celý kontext, ako to že bolo. Že sám to opísal, že to bolo odobrené síce tam... Tak ale práve preto neviem sa k tomu vyjadriť. Ďurkom a Čurilom a že teda mu zavolal práve, a Petrov to išiel zabezpečiť. Tak on potom plnil to, čo mu Čurila povedal. No, takže ja nepoznám ten kontext. Poriadku, ale z toho, čo si vy prečítali, tak to vyzerá, ako keby sa on sám rozhodol,
bol v dôsledku tých väzieb s Petrovom. Ale teraz sám hovoríte, preto som ja na to reagovala tak, že jednoducho ja nepoznám kontext vypovedeno. A keď o tom čúria, tak asi mu to čúrila. No, všetci pokývali a že teda mu išiel zavolať a povedal Petrovi. Tak ale robil to s vedomím, nerobil to preto, aby poskytol benefit Petrovovi. Jasné, to je skôr o to, že či teda komunikovali o služobných veciach a o zadržiavacej akcii, lebo no, tu naozaj hovorí, že zastavíme ho na hraniciach a zoberieme ho. Ale ak to bolo s požehnaním Čurilovcov a polícii to vyhovovalo, tak prečo by on svojmu informátorovi toto nepovedal? No, či to je v poriadku? No, ja vám poviem tak. No. Pokiaľ ide o vynášanie informácií, napríklad, poviem to na príklade Kučerku. Kučerka ešte v novembri roku 2020 bol predvolaný na špeciálnu prokuratúru k dvom prokurátorom, doktorovi Repovi a doktorovi Šurekovi. Ten už dávno z toho rozhovoru, ktorý medzi sebou mali a ktorý je aj predmetom obsahu notárskej zápisnice, kde on hovorí, aký tlak bol na ňo vyvíjaný, dokonca tá do Kalavského spisu bola vyšetrovateľom, k tomu Kučerka teraz vypovedal, odstránená, sfalšovaná časť notárskej zápisnice spísaná u doktora Pavloviča, kde v texte, že sústavne na mňa títo dvaja prokurátori vyvíjajú tlak a nútia ma, aby som to jednoducho si dovolili vymazať, prosím pekne, o tom teraz Kučerka rozpráva. On totiž mal informácie o tom, čo sa okolo neho deje. On na to rozhodne Kalavského nepotreboval. A poviem to zjednodušene. Logicky, Kučerková manželka pracuje, alebo pracovala v tom čase ako prokurátorka krajskej prokuratúry. Dobre vieme, že obidvaja títo prokurátori pôsobili nedávno na krajskej prokuratúre v Bratislave a to bol dôvod, prečo ho zavolali, aby mu povedali, nech sa prizná, nech spolupracuje, lebo inak bude ten zásah taký a taký a nech sa vzdá. Nehnevajte sa, ako mohol môj klient Kučerkovi vyzradiť to, o čom rozhodovali prokurátori a informovali pána Kučerku už 20. novembra na stretnutí, či ktoré v novembri to bolo určite 2020. roku. Povedali mu, že má prísť na výsluch vtedy a vtedy. Kučerka miesto toho, lebo sa obával tohoto nátlaku, podľa jeho názoru on nič také neurobil, išiel za notárom doktorom Pavlovičom a tam urobil notárskú zápisnicu, kde všetko toto opísal. On teda už v roku 2020 bol uzrozumený s tým, že mu hrozí trestné stíhanie. Áno. A že ak sa dobrovoľne neustanoví, nebude vypovedať a spolupracovať, tak tam pristanú helikoptery, to je známa vec. Áno, rozumiem. Áno. Takže v zásade dá sa aj to považovať, ja chcem len že niečo dopredu toľko, vedel. Ja chcem len povedať toľko, že pre skutky v bode 2 a 3, lebo nedá sa to v tomto rozhovore celé rozobrať. Mm-hmm. To sa týka aj očistca, to sa týka aj Beňa a tohoto všetkého, to, čo tam je. Ani jeden dôkaz nenasvedčuje tomu, že by bolo došlo zo strany Jana Kalavského k úniku informácií, na tom vypovedá Slobodník, k tomu vypovedá, my sme vedeli, že už nebol v onom v zbore, ano. Že on sám sa išiel prihlásiť za prítomnosti advokátov, že my sme mali vedomosť o tom, že aj nás čakajú takéto veci. Takže že to vedel každý. No. Takže nie, ja len to chcem zdôrazniť. Najdôležitejšia zásada trestného rímskeho práva v trestnej oblasti je. Nikoho netrestajú za to, čo spravil, ale čo mu dokázali a zákonným spôsobom. Rozumiem. A toto je aj úlohou obhajkyne. A ja zodpovedne tvrdím, že pokiaľ ide o skutky obžaloby pod bodom 2 a 3, nie jediného dôkazu,
že to bol Kálavský, ktorý konkrétnej osobe, ktorá mala byť pri zadržiavacej akcii nazvané akokoľvek očistec a Judáš a tak ďalej. No. Neexistuje na to dôkaz. Mm-hmm. Neexistuje na to dôkaz. Domnienka vyšetrovateľov, že oni na to Alebo Petrov tými informáciami zjavne disponoval. Ale trestný čin si vyžaduje preukázanie toho, komu to vyzradil. A dôkazy o tom, že ich vyzradil tej osobe, ktorá bola nepovolaná. Ak ja nevieme, komu ich vyzradil a či ich vôbec vyzradil, tak nemôžeme hovoriť o zneužívaní právomoci verejného činiteľa vo vzťahu k poskytovaniu informácií. No, a čerešničkou na torte je, že všetci tí, ktorí boli v rámci týchto akcií ako realizovaní, boli riadne zadržaní a nedošlo k žiadnemu zmareniu realizácie, ktorá bola naplánovaná. Áno, potom sa teda vraciame opäť k tomu náspäť, že prečo by teda Petrov mal záujem akýmkoľvek spôsobom dávať akékoľvek benefity Kalavskému, ak z neho nič nemal. Vysvetlil toto on? On potreboval, aby nejakým spôsobom sa dohliadlo na to, aby nedošlo k zostrane od neho. Mal ochranu od Kalavského? Tak určite, že ten informátor požíva určitú ochranu a snaží sa ho podľa tých vedomostí, ktoré vtedy o tej trestnej veci má, ako nezakrývať tú trestnú činnosť, ale hľadať možnosti nejakých benefitov, ktoré potom poskytujú tak vyšetrovatelia, prokurátori, že dočasne odložia vznesenie obvinenia, ale tam stále musí byť rovnováha medzi rozsahom trestnej činnosti, ktorú páchal ten, kto spolupracuje. Pozrite sa. Ja vám poviem úplne otvorene. Môže sa na mňa nahnevať pán Petrov. Ja ho považujem za absolútne nevierohodného svedka. Ja ctím inštitút spolupracujúceho obvineného. Ja mám s ním skúsenosť v trestnej veci. Myslím, vypovedal, keď som vtedy dávno, asi 2 mesiace alebo 3, zastupovala Vladimíra Pčolinského, tak bola som na jeho výsluchu a na tomto výsluchu ja som nevedela, kto to je. Hovorím to a on to veľmi dobre vie. Hovorím čistú pravdu. A on, mne, viete, keď robíte 50 rokov s ľuďmi, od páchateľov najbrutálnejších trestných činov cez rôznu ekonomickú trestnú činnosť. A pracujete s ľuďmi aj vo verbálnej, ano, aj neverbálnej rovine. Tak niektoré veci získate zručnosť na to hodnotenie. Ja som vôbec nevedela, že to je nejaký tiger. Ja som toho človeka prvýkrát videla. Áno. Po asi 10 minútach jeho výpovede, pozorne sledujúc, som si hovorila, no toto je... Nezdal sa mi ten svedok. Na to vôbec som nevedela, že je niekde spolupracujúci, lebo to bolo ešte v začiatku. Ja som sa ho pýtala, pán svedok, vy ste dôvodne podozriví z nejakej trestnej činnosti? Alebo je voči vám vedené trestné konanie? A on mi povedal, že nie, nepamätám si. Na druhý deň dostanem informáciu, že je na ňo podaná obžaloba pre obzvlášť závažný zločin ekonomického charakteru na okresnom súde v Nitre. Ja som si to v zápätí aj overila, pretože zhodou okolností som tam pojednávala na druhý deň a pýtala som sa, či je tam takáto vec vedená. Ano. A bola. A on mne deň predtým. No, nebolo som jasné. Takže mne no. sa nečudujte a nech sa mi nečuduje ani pán Petrov. Rozumiem. Že ja mu neverím ako svedkovi. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.
v čase, keď nám hrozilo nebezpečenstvo od jedného veľkého zločinca a boli sme zavolaní aj so šéfom odboru zločineckých štruktúr k riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, ktorý nás upozorňoval na možné rizika nejakých útokov voči našim osobám. Bolo to veľmi zaujímavé.